Musím sa ti priznať, Riško, že tmelenie osobne mne sa veľmi páči. Ale nikdy by som nebola povedala, že toľko vecí k tomu potrebujeme. Ja som myslela, že zoberieme takúto vec a vieš... Sú dva postupy pri tmelení. Môžeš to tmeliť domáckým spôsobom, nanesieš tmel, nasleníš si prst, nejak to rozmazneš a potom to vyzerá tak, ako by si nechcela. A druhý taký ten profesionálnejší je to, čo si dneska ukážeme. Čiže máme tu vlastne dve makety. Jedno je špára v rovine, druhá je vlastne roh. A ukážeme si, akým spôsobom to správne tmeliť. Tento roh, to je taký klasický detail, kúpeľňa, okolo vanie, umývadla a tak ďalej. Presne. Čiže tam to ľudia najviac vidia a častokrát ich irituje, že to nevyzerá úplne esteticky. Áno. Začnem tým, že odmastím si to. Niekedy už len to pomôže, že? No, keď to doma očistíme jednoducho. Presne tak, potom možno nemusíš ani tmeliť, keď myslíš, že to je len špína. Presne to som sa povedal. Dobre, čiže čo je dôležité, treba si zrezať špičku podľa rozmieru škáry. Takže ja mám na to gilotínu, ale samozrejme dá sa to orezávatkom alebo čímkoľvek. Ešte je pekne do šikma. Pekne do šikma stvaknem. Keď si povieme, že ideme to tmeliť na škáru 10 mm, tak mám na to takéto hladidlo, ktoré má presne túto uhlopriečku 10 mm. Áno. Ukážeme si ten domáci spôsob. Ideš to urobiť? No, ukážem, že takto nejak to rozmazneš, no a vyzerá to tak, jak to vyzerá. Krásne. Do budúceho týždňa potom to musíme znova prerobiť. Problém aj pri takomto tmelení prstom je, že keď sa pozrieš z tejto strany, tak som to úplne rozmazol tak, že vlastne nemá to svoju hmotu, že je tu tenký film a ešte to ani esteticky není pekné. Jasné, čiže v podstate už to nie je ani z praktického hľadiska, dobre? Takto sa to robí s gumenou stierkou. Tak vyzerá to trošku ináč, ako to, čo sme tu rozmazli tým prstom. To je dosť pekné toto, hej. A teraz tento materiál, ktorý sa ti tu nahromadil, môžeš ešte použiť? To má vieš čo, už nie. Toto napríklad aj vidíš, že sme tú špičku zrezali o dosť viacej, pretože sme mali príliš veľký odpad. Čiže to je veľmi dôležité na začiatku si nejak porovnať špičku versus škáru, ktorú ideš tmeliť. Jasné. No a keď nemáš tieto gumené stierky, s hociakou platovnou kartou, alebo plastovou kartou, ktorá nie je. To si teraz ako Mr. Bean, vieš, že ono sa to vlastne na všetko dá použiť, tieto karty platobné. Tak, tak. Nepotrebuješ ani pinkot na to, aby si s tým pracovala. Super, dobre. Čiže toto sme si ukázali takúto rohovú. Áno, to bol roh. A ukážeme si ešte jeden detail, ako sa rieši takáto škára, keď je to v rovine. Správny postup tmelenia je, že škára je širšia dvakrát ako hlbšia. Nikdy to není opačne, že idem do hĺbky, idem skôr vždy do šírky. A prečo ten tmel sa... Ten tmel potrebuje nejakým spôsobom pracovať. A toto si čo teraz zobral? To je presne to, aby sme tu netmelili zbytočne tie 4 cm, čo ani nie je správne. Existujú takéto vyplňové povrazce, je to polietylenová šnúra. Jasné. A teraz si pozrieš, že máš ten správny rozmer hĺbka krát šírka škáry. Čo je dôležité, tá polietylenová šnúra funguje ako separátor. To znamená, že nenalepí sa ti ten silikón na tú šnúru. A to je dobre? To je dobre, pretože ten tmel ti potom drží len na týchto hranách a funguje ako... Prúži, ako nejaké tesnenie. Keby ti držal aj na tomto, tak je to tzv. Trojboká adhézia, že drží to aj na spodku a na tejto spodnej časti ti to už nedokáže. Vidím, že akože sme... Povedz to ešte raz to slovo, prosím ťa. Vidím, že už sme došli do nejakej fyziky, chemie. Trojboká adhézia, to znamená, že jedna strana, druhá strana a keď ti to drží na tejto tretej, tak vlastne prilnutie na túto spodnú stranu ti zabraňuje tomu pružine, lebo ti potrhá tmel. A my potrebujeme dosiahnuť dvojbokú adhéziu, čiže jedna hrana, druhá hrana a toto vlastne je separačná vrstva, na ktorej to nedrží a funguje to tak, že sa to rozťahuje slabšie. Teba by som mohla počúvať, Richard. Mám tu pripravený hľadiaci roztok, je si núdzovo pomôcť, že zoberieš nejaký čistiaci prostriedok nária, ten vlastne zriediš trochu s vodou a máš taký klský povrch. Je to také núdzové riešenie, lebo častokrát sa ti môže stať, že hlavne ak teda tmelíš bielým silikónom okolo vania a použiješ nejaký takýto čistiaci prostriedok. To zoxiduje alebo niečo. Môže ti to zafarbiť, lebo však oni sú nejako kolorované, môže ti to vyplaviť pigment, čiže úplne ideálne to nie je. Preto na to existuje takéto nejaké profesionálne riešenie hľadiaceho roztoku. Takže tieto tmely, alebo teda silikóny idú pekne takto do roviny, hej, o to nám ide. Vieš si pomôcť zase napríklad koncom kartuše. Doteraz som si myslela, Riško, že potrebujem len tú silikónovú tubu a teraz vidím, že už potrebujem aj kreditku. Vieš čo, bez kreditky to nejde. Aj na ten silikón, aby si ho kúpila a potom aby si ho vyhľadila. Už nič nehovor.